Ľudia majú častokrát vysnenú predstavu, že keď si spravia web stránku, tak nebudú musieť nič robiť. Ale tak to nie je. Pokiaľ nebudete nič robiť, tak na váš web nebudú chodiť žiadni potenciálni klienti. A keď na váš web nebudú chodiť žiadni potenciálni klienti, tak nebudete mať žiadne objednávky. Je to presne ako keď robíte bežný obchod. Môžete byť geniálny obchodník, môžete mať geniálny produkt, môžete vedieť geniálne predávať, ale pokiaľ nebudete chodiť na stretnutia, tak nikdy nebudete mať predaje a nebudete mať provízie. A takto je to aj s webovou stránkou. Jedna z tých kľúčových vecí je, že na váš web musia chodiť ľudia. Poďme si teda ukázať, čo treba robiť na to, aby na váš web prišli ľudia a vy ste zarobili peniaze. Takže, existuje viacero zdrojov návštevnosti vašej webovej stránky. Poďme si ich teda konkrétne ukázať. Takým tým prvým a základným zdrojom návštevnosti, na ktorý sa ľudia väčšinou spoliehajú, je vyhľadávač. Poznáme to napríklad pod menom Google. V Českej republike je to Seznam. Takže to je jeden z veľkých zdrojov návštevnosti sú vyhľadávače. Funguje to takým spôsobom, že človek, ktorý niečo vyhľadáva na internete, príde na Google, zadá tam nejaké kľúčové slovo, o ktorom si myslí, že mu pomôže, aby našiel dané informácie, a Google mu vyhodí stránky zasa, o ktorých si myslí, že na tých stránkach by sa mohli nachádzať informácie. A vy to, čo potrebujete spraviť, potrebujete svoj web zoptimalizovať tak, aby ste sa v tých výsledkoch vyhľadávania zobrazili na prvých pozíciách. Tomuto optimalizovaniu sa hovorí SEO. Takže to, čo potrebujete robiť, je, že potrebujete robiť SEO. Jedna z tých základných SEO technik je, že na svoj web budete v článkoch a na svojom webe opakovať tie dané kľúčové slova, na ktorých by ste sa chceli, aby sa vaša stránka nachádzala. Toto je jeden z veľkých zdrojov návštevnosti. Druhý zdroj návštevnosti sú sociálne siete. Sú to sociálne siete ako je Facebook, LinkedIn, Google+, Twitter alebo Pinterest. Pokiaľ chcete návštevníkov zo sociálnych sietí, tak potrebujete byť aktívni na týchto sociálnych sieťach. To znamená v praxi, že nestačí tam mať len profil na Facebooku alebo mať Facebookovú stránku a automaticky vám budú chodiť ľudia. To, čo potrebujete robiť, potrebujete byť aktívni na sociálnych sieťach. Potrebujete pravidelne pridávať príspevky, články, pomocou ktorých budete odkazovať na web a podobne. Takže potrebujete byť aktívni. Pokiaľ budete aktívni, tak budete mať návštevníkov. Ďalšia vec, odkiaľ môžete získať návštevníkov na váš web, je, že bude sa na váš web odkazovať z iných stránok. Takže tretím zdrojom návštevnosti sú iné stránky. Sú to iné stránky, ktoré na vás odkazujú. Znova, aj tu treba byť nejakým spôsobom aktívny. A to znamená, že napríklad budete písať články aj na iné blogy alebo iné stránky a tam budete uvádzať odkazy na vás. Alebo budete komentovať pod inými článkami a tam budete uvádzať odkazy. Toto sa deje všetko prostredníctvom odkazov z iných stránok. Toto je ďalší, tretí zdroj návštevnosti. Štvrtým zdrojom návštevnosti, ako dostať ľudí na váš web, je e-mail. To, čo potrebujete mať, aby e-mail fungoval a privádzal ľudí na váš web, je, potrebujete mať nejakú databázu e-mailov. A potrebujete túto databázu neustále rozširovať. Napríklad to, ako ste prišli na tento web, tak môže byť to, že som vám poslal e-mail, že som napísal nový článok alebo natočil nové video. A znova som vás pozval na môj web. Je to veľmi dobrý zdroj návštevnosti a veľmi stabilný zdroj návštevnosti. Preto to, čo by ste mali robiť, pokiaľ chcete prilákať ľudí na svoj web, je
zbierať e-mailové adresy na svojich potenciálnych klientov a taktiež aj existujúcich klientov znova pozývať na svoj web prostredníctvom článkov a prostredníctvom toho, že do e-mailov uvádzate odkazy na svoj web. No a posledný taký zdroj návštevnosti je, ja to nazvem, že offline. Je to všetko, čo je mimo internetu. Takže offline. Je to všetko, čo je mimo internetu. Môže to byť odkaz na vašich vizitkách, môže to byť odkaz na nejakých plagátoch alebo na billboarde, dokonca na reklame v televízii alebo v rádiu sa hovorí častokrát webová adresa. To všetko je tento zdroj offline. A aj to môže privádzať na váš web nových potenciálnych klientov. Všetko sa to deje cez nejaké odkazy. Takže toto je 5 základných zdrojov návštevnosti, ktoré vám pomôžu k tomu, aby na váš web prišli noví klienti. Vy čo urobte, tak vyberte si jeden, na ktorý sa poriadne zameriate a ktorému budete venovať viacej energie. Ja konkrétne to mám väčšinou založené na tomto, a to sú sociálne siete. Ja hodne som aktívny na sociálnych sieťach, mám facebookovú stránku, mám osobný profil, kde s mojimi fanúšikmi komunikujem a dávam tam odkazy na moje články a na moje videá a ľudia takto prichádzajú na môj web. A vďaka tomu sa mi pomerne dobre darí. Takže pokiaľ chcete byť úspešní a chcete, aby vám váš web zarábal, tak začnite byť aktívni a lákajte ľudí na svoj web pomocou týchto 5 techník. Tak, toto bolo všetko a v tejto chvíli, pokiaľ sa vám video páčilo, tak mu dajte páči sa mi, zdieľajte so svojimi priateľmi alebo napíšte komentár. Prajem vám krásny deň.